Vyskúšal som si Tanganiku na 2 mesiace a úprimne som strašne sklamaný. Vložil som tam 250 eur, nechal to bežať 40 dní a výsledok? Obrovská strata, ktorá ma dostala do takej situácie, keď som premýšľal o ukončení e-shopu. V tomto videu porovnám Tanganiku z Google Ads s rovnakou sumou, rovnakými produktami, ale musím povedať, že ten rozdiel je fakt masívny. Veď uvidíš sám, a aby si porozumel, o čom hovorím, tak ja používam typ reklám PPC, teda Pay per Click, a neplatím za to, že keď zákazník vidí tú reklamu, ale až keď na ňu klikne. Pre e-shop to je veľmi logické a dosť výhodné, pretože vie si porozrieť, koľko ľudí reálne kliknú na tú reklamu. Neskôr v tomto videu ukážem graf cez Google Ads, ale rovnako aj cez Tanganiku, kedy bolo zobrazené niekoľko tisíc, desiatok tisíc, ale kliknutí tam bolo výrazne menej. A bolo by to veľmi nevýhodné, keby som mal platiť za nejaké zobrazenia a nie za tie reálne kliknutia, ktoré síce ešte stále nemusia priniesť nákup, ale aspoň viem, od čoho sa odraziť, že ktorá reklama bola lepšia, ktorá bola pútavejšia, na ktorú zákazník chcel kliknúť. A keď mám cenu 17 centov za klik a miniem nejakú sumu, tak si viem presne vypočítať, koľko reálne kliknutí tam bolo a dokážem si od toho odvodiť, že koľko reálne tam bolo aj nákupov z tých klikov. A PPCčka sa dajú robiť vlastne v rámci Google, Facebooku, TikToku, skoro všade, na všetkých platformách, ktoré podporujú nejaké reklamy. Napríklad aj Tanganika používa PPC reklamy, lenže oni to automatizujú. Ako to prebiehalo u Tanganiky? Vložil som si tam kredit, v môjom prípade 250 eur rozdelené na 3 platby, 50, 100 a 100 eur. Napojil som e-shop cez Tanganika Pixel a synchronizoval som produkty pomocou XML feedu. AI mi vygenerovala popisky, nejaké tie základné obrázky a automaticky mi to vytvorilo nové kampane na Google, na Microsoft a na Metu. Znie to síce jednoducho, ale úplne v realite to tak nie je. Systém ti síce automaticky vytvorí popisky, obrázky, reklamy, kampane, ale to neznamená, že ich rozumne aj optimalizuje. Na to je tu učiaca fáza, ktorá je aj u Google, ale o tom si povieme trošku neskôr v tomto videu. Ale nechápe úplne ten koncept môjho e-shopu, na čo sa ja zameriavam, na čo dám ten dôraz a robí to tak strojovo, nerobí to tak s citom, s emóciami. A o to je to ťažšie, keď máš nejaký sortiment produktov, ktorý musí byť cielený presne na nejakú vekovú kategóriu, na nejaké pohlavie, na nejaké záujmy, na nejaké konkrétne ciele. A čo som všimol za tie necelé 2 mesiace, tak to cielenie nebolo veľmi presné, ono cielilo na veľké publikum a nešpecifikovalo to presne. Takže v podstate netrafilo publikum, ktoré som potreboval. Ale za to musím povedať, že tie reklamy boli pekne spracované. Vizuál bol super. Ďalší problém, ktorý som si všimol, bol môj nedostatok kontroly nad niektorými vecami. Keď som si chcel urobiť nejaké úpravy, napríklad vypnúť nefunkčný produkt, ktorý nefungoval ako som chcel, tak keď som aj klikol, že vypnúť alebo odstrániť z feedu, tak ešte stále niekoľko dní som ten produkt videl ja cez môj profil osobný, že sa zobrazuje ako reklama. Pre porovnanie síce Google Ads ešte prejdeme, ale tam keď som vypol nejaký produkt, prestal sa zobrazovať okamžite a nežral zbytočne z budžetu na veci, ktoré nemajú žiadny význam. Tanganika mi síce poskytla krásne grafy, presne som videl, čo ako fungovalo, ale nevedel som to nejak kontrolovať, nastavovať, všetko to bolo automatizované. Nechcem nikoho zhodiť, ja Tanganiku rešpektujem a chápem, že majú klientov, ktorým dokážu zarobiť tisícky, vedia to správne zacieliť a nájsť im toho zákazníka. Lenže s mojím sortimentom, s mojím portfóliom produktov to veľmi nefungovalo. A teraz druhá strana, ako to prebiehalo u Google Ads. Základ je podobný, ako to bolo pri Tanganike a musel som si vytvoriť XML feedy. Potom som si musel vytvoriť Google Merchant Center účet, kde som tie feedy importoval, že by som vedel tie produkty nejak načítať do Google. Potom samozrejme, keď som naimportoval tie feedy, tak som čakal, čím ich Google schváli. Ináč ten Google tiež má niekedy umelú inteligenciu veľmi zvláštnu, pretože dával som tam hrnčeky s potlačou jaka, vidíte obrazok na obrazovke, a mne to flaglo, že produkt obsahuje strelné zbrane a nemôžu ho zverejňovať na Google. Tak o tom si urobte názor každý zvlášť. Popisky, obrázky a všetko bralo z XML feedu, lebo ten je dosť podrobne rozpísaný a manuálne som si vytvoril 2 typy reklam. Prvý bol Performance Max a druhý bol nákupná reklama. A ktorá bola lepšia, sa dozvieš v priebehu tohto videa, lebo mali veľké rozdiely medzi sebou. Ale zase musím povedať, že pri Google Ads som si vedel vybrať presne, ktorá reklama na ktorý produkt pôjde, prípadne ktorú kategóriu produktov a vedel som to lepšie kontrolovať. Je to síce prácnejšie, ale vedel som mať väčšiu kontrolu, 100% kontrolu nad všetkým. Vylúčiť si kľúčové slova, pridať si kľúčové slova alebo proste zablokovať niektoré frázy. A keď som videl, že napríklad reflexné tričko od nás na Sticky.sk malo vysoké kliknutia a z toho boli aj veľké konverzné pomery, napríklad 8% na tomto konkrétnom dizajne, tak som tam presunul väčšiu časť rozpočtu, aby to promovalo týmto smerom oveľa viac. A to je, ja si myslím, že aj dosť kľúčová vec, pretože viem v reálnom čase nejak nastavovať, upravať tie reklamy a nemusím čakať na automatizáciu, nech ten systém to automaticky si uvedomí, že aha, toto by som mal zablokovať, alebo tu by som mal pridať.
ten systém niekedy môže to spracovať 3-4 dní. Ja si to v Google Ads dokážem sám manuálne nastaviť behom chvíľky. Náklady a ceny u Tanganiky. Cena za jeden klik na reklamu vyšla na 21 centov, za reklamu som zaplatil 250 eur a priniesla smutných 6 objednávok v celkovej hodnote 61 eur. Aktuálne PNO, teda podiel nákladov na obrate, bol presne 410% a teda som za reklamu zaplatil 4 krát viac, ako reálne som z nej dokázal pomocou tržieb vybrať. Dobré percento, ktoré by bolo pri PNO kampaniach, sa pohybuje medzi 15 a 30%. 410% je oproti tomu masaker, a je to likvidačné pre ktorýkoľvek e-shop. Ak som odpočítal nejaké dôležité náklady, ako je napríklad balné, dopravu, cena materiálu, výroba, elektrina, tak z 250 eur, ktorý som vložil do reklamy, čistý zisk bol 24 eur, čo je menej ako 10% nákladov. PNZ, teda podiel na zisku, sa vyšplhal na neuveriteľných 1084% a to už je skutočne likvidačné. Zoberte si reálny príklad. Vy predávate produkt za 10 eur a náklad na výrobu je 100 eur. Koľko ich musíte predať, aby ste boli v zisku? Napíšte do komentára, koľko ich musím predať, aby som bol v zisku. Ale musím povedať, že tých 1084% PNZ je dosť veľké číslo a dostalo to do problémov, pretože môj celý budget na 2 mesiace som premrhal do kampane, ktoré nefungujú a ďalšie mesiace už potom išli veľmi ťažko. Musel som sa spoliehať na nejaký organický rast a to ide veľmi ťažko v dnešnej dobe bez reklam. Tu vlastne vidíš, aké je dôležité poznať svoje PNO, lebo veľa e-shopov to nerieši, proste sypú do reklamy, aj keď im to neprináša žiadne zisky. Ako na papieri možno majú objednávky, ale je dôležité sledovať si aj reálne zisky. Lebo si zober, že zaplatíš 250 za reklamu, získaš 24 eur, to je likvidačné. A to nehovorím, že do toho všetkého ešte si nerátaš svoju prácu, pretože ty potrebuješ tie objednávky vyrobiť, zabaliť, odniesť na nejaké podacie miesto. Je to dosť také, no všelijaké. Ale teraz prejdeme na náklady u Google. Tam mi priemerná cena za jeden klik vyšla na 17 centov. Lenže ako som hovoril, mal som dve typy reklam. Mal som Performance Max a mal som nákupné reklamy. U Performance Max tam bola cena za jeden klik priemerná 33 centov a u nákupných reklam to vychádzalo na 6 centov za jedno kliknutie. Za reklamu som zaplatil trošičku viacej, zaplatil som 257 eur a fungovala trošku dlhšie obdobie. Napriek tomu, že som zaplatil trošičku viacej na reklame, tak priniesla oveľa väčší zisk a to je 1558 eur v 107 objednávkach. PNO tejto kampane bolo krásnych 16%, čo je luxusné. A keď som potom odpočítal všetky náklady na výrobu, na balenie, na dopravu, tak som sa dostal na čistý zisk 944 eur a teda to bolo PNZ, čiže nejaký podiel na zisku 27,2%. Ešte aj to je celkom slušné. Tu je krásne vidieť rozdiel medzi automatickou a manuálnou správou kampaní. Google Ads naučiť sa trvá niekoľko mesiacov, pokiaľ to pochopíte, musíte si zaplatiť nejaké školenia, nejaké kurzy, aby ste to vedeli špičkovo, ale ten výsledok za to reálne stojí. Ak sa chcete o tejto téme porozprávať trošku viacej so mnou alebo v komunite na Discorde, ktorý link nájdete v popise, tak sa pridajte a ľudia môžete kontaktovať buď osobne alebo priamo v hlavnom čete. Nechcem za to nič. Ďalšia výhoda, ktorú má Google Ads priamo oproti Tanganike je to, že ty máš kompletný prehľad o tých objednávkach, o kliknutiach, o zobrazeniach. Ty si vieš pozrieť, z ktorého mesta konkrétne prišlo kliknutie, koľko zobrazení tvojich produktov bolo, aké frázy boli vyhľadávané, ešte dokonca z akého zariadenia to bolo vyhľadávané, či to bol iPhone, či to bol Android, prípadne značka. Dokonca aj v hlavnom menu máš nejaké tie informácie, kde ti dávajú upozornenia, že toto keď zmeníš, môžeš dosiahnuť taký zisk. Keď toto zmeníš, o toľko máš vyššiu šancu, že nájdeš nejakého zákazníka. A ešte dosť zaujímavá vec to na Google, že keď máš dobre nastavený konverzný tracking, tak ono časom cena za kliknutia ešte viacej klesá a kvalita, ktorú ti ponúka, respektíve zákazníkov, ktorý ti prinesie, stúpa. Čo pri Tanganike, ktorá je plne automatizovaná, takéto možnosti nevieš tam nejak ovplyvniť. Všetko sa tam deje mimo tvojej kontroly. Týmto videom nechcem útočiť na Tanganiku, nehovorím, že to je podvod, nehovorím, že to je nejaký scammerský nástroj na ožobračovanie e-shoparov alebo niečo také, nie. Ja len hovorím, že mne to nefungovalo, s môjim sortimentom, s mojimi produktami to nefungovalo. Ja rozumiem, že každé AI má nejakú učiacu fázu, potrebuje sa naučiť nejaké veci. Lenže väčšinou, napríklad u Google, keď tam spustíme reklamy, trvá do 7 dní a reklamy sú plne optimalizované, nastavené, ako majú byť. Keď som to robil na Mete, trvalo to 3 dní. Tak neverím, že na Tanganike to trvalo tých 40 dní celú dobu. A vlastne teraz na obrazovke, keď vidíš porovnané alebo spojené grafy Tanganiky a Google, presne vidíš, kedy som používal Google, kedy som ho prerušil, aby som prešiel na Tanganiku a potom znova pustil Google.
Ak by som mal ohodnotiť Tanganiku nejak objektívne, tak má to potenciál, je to dobrá aplikácia, lenže pre človeka, ktorý nechce riešiť technické detaily, ktorý má nejaké produkty, ktoré sú predávané a majú už nejakú konkurenciu a nie sú to custom výrobky. Ale ak máš e-shop, kde ti každé 1 euro rozhoduje o tom, či budeš fungovať alebo ho musíš zrušiť, tak radšej by som do tej Tanganiky nešiel, radšej by som si spravoval kampane sám, aj keď ti to zoberie viacej času, že sa musíš naučiť čo, kde, ako zapnúť, ako používať. AI ti nikdy nebude rozumieť tak, ako to rozumieš sám sebe, ale musím úplne povedať, že som bol aj sklamaný z tej Tanganiky. Pretože napríklad odpovede na komentáre pri reklamách, ktoré si oni dávajú pravidelne, ako zákazníkom pomohli zarobiť milióny českých korún, 10 000 eur, ako majú maximálne do 20% PNO, tak som sa vyjadril na strašne veľa tých reklám. A skoro v každej jednej môj komentár bol zmazaný, nebol tam žiadne vyjadrenie. A keď som aj písal, že mám nejaký problém, že potrebujem poradiť, bol som odignorovaný alebo zmazaný príspevok. Takže záver je jednoduchý. Automatizácia je super, keď je robená s dobrou spoločnosťou, prípadne keď funguje dobre s dátami a vieš do toho aj nejak vstupovať. Keď máš správne merania alebo nejaký tracking, je to super. Ale ako som už povedal, toto je len môj pohľad na vec, mne to nefungovalo, ale verím, že to sú stovky spokojných klientov, ktorí majú to nízke PNO a im to funguje správne. A ak využívaš ich služby, tak ľuďom mi napíš do komentára, že ako to funguje tebe. Možno ja som urobil nejakú zásadnú chybu. Keď sa ti video páčilo, tak sa pozri na Sticky.sk, ako som napríklad takéto reflexné tričko. Alebo môžeš ma podporiť tým, že dáš odber, napíš nejaký pekný komentár alebo like po toto video. A tu sa môžeš pozrieť na obrazovke na nejaké ďalšie videá, ktoré ti vybral sám veľký YouTube algoritmus. A ďakujem pekne, vidíme sa na budúce pri ďalšom videu. Čauko.